Môj dnešný host je uznávaný spisovateľ a zároveň sa prostredníctvom svojej tvorby vyjadruje aj k aktuálnym udalostiam, k životu a k politike. Som veľmi rada, že po druhýkrát môžem u nás v podcaste odznova privítať odznova Jozefa Banáša. Chirško. Ďakujem pekne, Natinka. Ďakujem za pozvanie. To ste už asi vyčerpali všetky <laughs> dezolátne živly na Slovensku, keď ma už druhý raz volá, že... <laughs> Nie, nie, nie. A ten dôvod, prečo som vás zavolala, je iný. Mm -hmm. a, ale musím a chcem prezradiť ešte našim divakom, že keď som vám písala, že či by ste teda neprijali pozvanie, lebo vy ste teraz aktuálne uvádzate do života, novú ste kniž. napísali novú knižku Karneval ah, kriz, ah, o ktorej sme sa vlastne vtedy, tuším, v tom podcaste ešte aj bavili. Náznakov, že? Ah. A vy ste mi povedali, že veď teraz som u vás bol. No? No a, aj, a, moja odpoveď bola, že Joško boli ste u nás pred 9 mesiacmi. a za 9 mesiacov, viete, vznikne aj nový život. No. Vznikne nová kniha. Tak a... to trvá troška dlhšie, ale... No, a tak som si povedala, že skúsim... Ale fakt neuveriteľné, 9 mesiacov. No, že ako sa pozeráte na to, čo sa zrodilo u nás v tejto našej spoločnosti? Ja, to muselo byť ťažké pre vás, že ste ma 9 mesiacov nevideli. <laughs> No tak ale otázka je taká, že teda ako vnímate, že... Čo sa tu deje? Čo, čo za tých 9 mesiacov vy vnímate no, ako výrazné. zrod Viete, čo v našej vám poviem? spoločnosti? Tak, ne, veľa sa toho nezmenilo. Však taká tá... Už sme si zvykli. Človek si zvykne na všetko. No nebola aj no, tak... vojna, keď sme sa naposledy bavili. Ešte. Ešte nebola vojna. Nebol. No tak nebola vojna, čiže samozrejme to nás kľúčovo vplyvnilo. A čo som si ja všimol v ostatnom čase, taký pozoruhodný moment bol, keď boli tieto voľby komunálne a vúckárske, však to je koľko, to z tri týždňa asi, že tak to je jedno. Ani dva. A tam bol fascinujúci fenomen, že našlo sa zo pár poslancov Národnej rady, ktorí išli kandidovať do tých nižších zastupiteľských zborov všelijakých a pokiaľ som si všimol, tak väčšina z nich jednoducho neprešla. Nezískali ani minimálny počet hlasov, aby sa stali poslancom v obecnom zástupiteľstve. Mm -hmm. Čiže na jednej strane musím týmto ľuďom vysloviť uznanie, že našli odvahu a išli sa tak povedať skonfrontovať. No ale na, na druhej strane, keby som ja bol na ich mieste, tak okamžite odídem z parlamentu, lebo v podstate sa ukázalo, že sú tam nelegitímni, že ani tí vlastní voliči ich tam nechcú. Čiže a tu som si uvedomil tú oblúbnosť nášho volebného systému. že naozaj sa dostanú do Národnej rady masa ľudí, ktorí tam nemajú z hľadiska intelektuálne, morálneho, skúsenostného, ľudského, čo hľadať. Lebo keď ich nás nezvolia ani do dedinského zastupiteľstva, tak ako môže byť poslanec Národnej rady, samozrejme. Hm. Že tam vás napíše nejaký predseda strany na zvoliteľné miesto a ste v parlamente. No. Takže toto bol príjem. Samozrejme tá vojna na Ukrajine, tak to je asi kľúčový moment, ktorý tu zmení všetky paradigmy spoločnosti. A, a tieto voľby, to bol taký moment, som si povedal, tak teraz sa to ukázalo, že ako ste sa do toho, do toho parlamentu dostali. Hmm. No. A nie je to možno aj tým, že tí ľudia tam hore v tom parlamente hmm. a na tom hradnom vršku sú tak odtrhnutí od reality a konajú a vyjadrujú sa tak, že tí ľudia no. jednoducho tomu dali jasne nie. Toto potvrdzujem, čo hovoríte. Ja keď som bol poslanec, tak to už je dávno, ale najmä ako spisovateľ sa úplne bežne stretávam s tým, že keď chodím po besedách a verte mi, po celom Slovensku, doslova som najbesedujúcejší slovenský spisovateľ bezkonkurenčne, 80 besed ročne. Uh -huh. A takmer na každej, na každej zaznieva taká istá výčitka, najmä čím ste ďalej od Bratislavy že tam v tej Bratislave, tam si žijú v nejaké svojej bubline a oni vôbec nevnímajú tú realitu. Viete, ale toto je riziko politiky alebo top managementu vždy. Ja som bol tiež kedy si v nejakých top manažerských pozíciách, že okolo toho šéfa, predsedu strany, predsedu nejakého politického orgánu, sa vytvorí bublina servilných ľudí, mm -hmm. ktorí sa snažia vyčítať, čo mu vidia na očiach, čo by chcel počuť. A všetci mu hovoria, ty si úžasný, od teba lepší není a tak. A tí poslanci sú v také menšej bubline, pretože každý chce byť za dobre s poslancom. Či už je koaličný, alebo opozičný. No. Mhm. Čiže tí ľudia naozaj, ja nevrám, že nie sú výnimky, tí, ktorí nechodia medzi ľudí a najmä tí, čo sú z vidieka, a keď keď sa nedostane ani do... Teraz mi povedzte, keď sa ho nedostane, ho nezvolia v jeho dedine ani do obecného zastupiteľstva, tak ako môže ísť tej dedine do Krčmy? On, sa tam, on si tam ani netrúfne ísť medzi tých ľudí. Čiže súhlasím s vami, že zrejme to žije tá Bratislava v nejakej veľkej bubline. Možno je to aj tým, že to Slovensko je, pokiaľ si tak všímam, a zdá jediná krajina v Európe určite, ktorá má hlavné mesto úplne excentricky. Žiadny mm. iný štát nemá hlavné mesto na hranici. Že nie je v strede. No samozrejme, že to by... Už, tá, už tí poslanci, to okolie by inak rozmýšľali, keby boli aspoň ja banské bystrici. Uh -huh. Tak ale to už... Tak čo s tým správite? No to už je to raz. Tak možno sa to na základe tohto nášho rozhovoru a podcastu začne meniť. Že, sa, <laughs> že niekto začne nad tým premyšľať. A by ste na začiatku povedali, že teda musíme byť na tom zle, keď teda vrchného dezolata voláme a, do podcastu a po, a po druhý krát. Ja vás takto nevnímam. Ja vás vnímam ako človeka, ktorý jednoducho si ide za svojím. a o tom sme sa v podstate aj rozprávali v tom minulom rozhovore, že vy, toto bol váš sen písať. Ano, ano. A skrátka takto nejako ovplyvňovať ľudí aj tým, čo bolo povedzme, v histórii dané, povedané nejakými osobnosťami. No a my sme teda za posledné roky boli takí, ako, že sa spoločnosť naozaj že rozdelila. Ano. Ale mne sa zdá, že za tých posledných 9 mesiacov, čo sme sa nevideli, sa zrodilo v tejto spoločnosti to, že to, to už ani není že rozdelené, ale že to je na cimpr -camper. Na cimpr -camper, no ale <coughs> tak dobre, prvý deliaci okamih bol COVID. Áno. Áno očkovať, neočkovať. No a potom COVID zárnym spôsobom Putin vyriešil, lebo začala vojna na Ukrajine a COVID sa vlastne výrazne zrelativizoval. 24. februára. 24. februára, hej. A tá vojna bol teda druhý moment, ktorý rozdelil spoločnosť a nazeranie na spoločnosti na to, čo sa deje na Ukrajine. No a to sa prenaša, či chcete, či nechcete, to sa jednoducho prenaša až do tých najintimnejších, myslím, rodinných vzťahov. Hm. A ja vám poviem pravdu, že mám zo pár celoživotných kamarátov, čo je, čo asi nehovorím nič nového, celoživotní kamaráti, ktorí prestali so mnou komunikovať len z toho dôvodu, lebo, kladí, lebo hovorím, čo sa týka konfliktu na Ukrajine, že žiadny konflikt doteraz v histórii, či už bol medzištátny, či medzi spoločnosťami, či medzi manželmi, vidíte sa rozvádzať, tak ten sudca, ktorý vás rozvádza, prvorada vec, čo robí, pátra potom, ako k tomu prišlo, kde to začalo, prečo ste od seba sa vzdialili. Mm -hmm. Čiže so mnou prestali komunikovať, drvivá väčšina komunikuje, je stále viac tých, čo so mnou komunikujú a počúvali, čo hovorím. Ale sú ľudia, ktorí len preto, že ja sa pýtam, teda kladiem otázku, ako to na Ukrajine začalo, mm -hmm. prečo ten Putin zautočil, a už len preto, že kladiem túto otázku, tak som dezolát. No tak som dezolát. No tak, len viete, to je vždy tak, že potom keď... A dezolát, prepačte, lebo no. ja uh, nerozumiem tomuto pojmu, to si chcem ako, že... To ani ja, že, dezolat, že dezolat tam, alebo, ja. tam bolo ako, že to boli tí neočkovaní, boli dezolati. Áno, áno. A teraz tam uh, patrite ešte aj z tohto hľadiska, no, pri hej? To, alebo sa ja, tá skupina. Viete, to je to, že tu keď sa spýtate, čo sa týka Ukrajiny, že prečo ten Putin na tú Ukrajinu udrel, tak ste film. Tu sa jednoducho nesmiete pýtať, prečo on na tú Ukrajinu udral. A, a pritom by to vysvetlovalo, lebo ja som není žiadny fanúšik Putina, to, čo sa stalo, je strašné samozrejme, nemal to robiť, ale asi mal na to nejaký dôvod. To nemohlo byť tak, že ten Putin sa ráno zobudil, boleli ho zuby a povedal, kúni chlapi, ja musím niekde udreť. Hm? Viete, a už len túto otázku, keď dáte, tak ste konšpirátor, dezoláde, ja čo, všetko, axer a ale tak, tak, to v živote chodí. Viete, vždy to tak bolo. V celej histórii od Ježiša Krista, Aristoteles, Platón, Seneca, Laoc, Konfucius a ďalej, keď idete celou históriou po Jordana Bruna, Jana Husa, Heronima Praského až po súčasníkov, tak uh, Mahatma Gandhi, to všetko boli z hľadiska vtedajšieho mainstreamu, či politického, alebo mediálneho, to boli všetko konšpirátori. Mm -hmm. Všetko konšpirátory. Väčšinou dopadli zle teda, ale počase sa unisono ukázalo, že vždy mali pravdu. Uh -huh. A nebojte sa, že dopadnete zle teda. Čo si ja mám mať? Včera mi jedna. Pán, že pán, pán Vána, že vy sa tak odvážne vyjadrujete, órej milosti. Ja aký odvážny, ja som penzista. Čo, čo že... Ale tu nie je o to, že sú ľudia, ktorí sú veku a sa vyjadrujú. Tu nie o to, že teraz byť a priori nejaký zaujímavý. Jednoducho, pokiaľ my sa nenaučíme diskutovať, pokiaľ my sa nenaučíme vzájomne počúvať a snažiť sa pochopiť, tak to nebude dobre. A tento náš štát má jednu veľkú smolu v tom, že ako v tom, v tom leadershipe politickom, tak aj v mainstreamov, teda v mediálnom, pardon, mm -hmm. sú väčšinou mladí, neskúsení ľudia. Všetka úcta a rešpekt, samozrejme, to potrebujeme, dynamiku ano. a tak ďalej. Súkej, my sme raz niekde no, Samozrejme, že hej, ale... ale pokiaľ v okolí, v tých poradných zboroch, okolo prezidentky, okolo premiera, ministrov, ja to až do takých detailov nesledujem, ale nie sú tam aj skúsení ľudia, tí diabolskí advokáti, mm -hmm. ktorí vám povedia, chlapci počujete, toto sme už zažili toľkokrát, toto nechoďte, lebo o dva mesiace sa strapnite, lebo toto sme už zažili. Ale oni nemajú tú skúsenosť, tak potom rozhodnú a je, je katastrofálne, keď najvyšší štátni predstavitelia príjmu nejaké rozhodnutie a potom, potom okolo toho nejak tak chodíme, ako že sa to nestalo. Toto sa mi tu mi to chýba v tejto spoločnosti. Že hlas, viete, v každej spoločnosti, najmä v tých východných, indická, čínska a tak ďalej, tí starší sú v hlbokej úcte, sú veľmi rešpektovaní. No ale my tu máme na západe v našej materiálnej spoločnosti len kult mladosti, krásy, úspechu, bohatstva. Mm -hmm. Hej. To je kult. Však ukážte mi nejaký časopis, kde nemáte na titulnej strane nejakú krásnu babu e, bez podprsenky, aby ešte tie bradavky bolo. No prepáči, ja, to je, takto to je. A však OK, však keď si to Ako myslíte kuchu, oblečenú, ale nemá... Na... Áno, dobre, tak to nie je podstatné. Podstatné je, je to Podstatné vidno. je, že... Samozrejme, že tí starší, skúsenejší ľudia by mali fungovať aspoň niekde na pozadí a toto mi tu chýba, toto my tu nemáme. A potom sa prijímajú rozhodnutia, ktoré nie sú adekvátne tomu, že predsa len sme na nejakej štátnej úrovni a nevyzerá to dobre. Mhm. Slovo o Slovensku zahraničí ani nevedia poriadne, že čo, vlastne, či, čo sme, kam smerujeme, či vôbec existujeme. Tak niečo o nás možno, že aj Tak vedia. vďaka športovcom vďaka týmto veciam, hej, máme slávkovského máme, uh, máme Blhovú, máme týchto ľudí, že chvála Bohu, mm -hmm. Hamžika a ďalších Sagan. No dobre, tak ale to je reprezentácia športová, hej. hej. A spomínali ste tie médiá. Mne skôr sa tak javí, aspoň za posledné obdobie to tak vnímam, možno, že predtým som bola len slepá, som si to nevšimala, mm -hmm. alebo to možno predtým neexistovalo, že... A mnohí tí novinári sa nepýtajú, ale oni vlastne už v tej otázke podsúvajú, názor, podsúvajú neviem, neviem. ten svoj vlastný názor a to, to svoje vlastné videnie sveta. Tak viete, to je, vy ste používali termín novinári. Prosím novinár je od slova novina. Hej, mm -hmm. To znamená, že, alebo informátor, to znamená, že on má priniesť informáciu, mm -hmm. takú, takú, takú a názor nech si spraví čitateľ alebo divák kdež to presne ako hovoríte, oni už vám prinášajú názor. Uh -huh. Ale takto mám obavu, že takto sú tí mladí ľudia pripravovaní aj na tých, jak sa to volá, mass-mediálnych fakultách, uh -huh. či to je, však dneska to už máte v každej druhej dedine, mass fakulta, tu máte sociálnu prácu a mass-media. Dneska noviny, ja som bol na niekoľkých katedrách takýchto a proste sa tam nevidí ani pravopis, nechcem teraz zase generalizovať. Ale máte pravdu, že on už vám podsúva názor, lebo takto je pripravený. Uh -huh. Tak to je pripravený. Minula som počúvala jednu takú diskusiu a tam hovoril ten pán, že RTVS by skrátka mala jeden kanál alebo nejaké hodiny vysielania. Viete, ako dávajú tie vysielanie pre také menšiny, pre také komunity a tak ďalej, že teda keď je tých dezolatov podľa tých mazmedí tak veľmi veľa, že mali by mať normálne svoj nejaký vysielací čas, lebo si predstavte, že aj dezolat platí tie koncesionárske poplatky. Čo dobrý vy po, na to hovoríte? Dobrý po, to hovorí Mark Twain, hovorí, že priatelia, čo sa, čo sa o, o americkom kongrese? Čo sa rozšľujete, že máme v kongrese hlupákov, však ústava to povoluje. Hej, americká ústava mať aj hlupákov v kongrese. Mm -hmm. Čiže čo na to hovorím? No tak toto sa ale deje. Viete, lebo tu každý z tých mainstreamových očierňuje alternatívne médiá, ale pritom tie alternatívne médiá sú produktom mainstreamu. Však keby ten mainstream bol vyvážený ano. názor, názor, tak vôbec alternatíva tu nie je. Na čo by bola? No ale tým pádom, však oni sú, oni produkujú alternatívu. Mm -hmm. A ľudia, človek je vždycky taký, že chce, vy keď podvedome cítite, že toto vám nejako nesedí. Ne? No tak si to chcete preveriť. Čiže my sme za Sociku všetci, všetci počúvali hlas Ameriky, Slobodnej Európy. Ešte viem, že aj Husák počúval Slobodnú Európu ako najvyšší predstaviteľ štátu. Je. Lebo si to potreboval dať do, súvisu. Čiže je to naprosto prirodzené. To je naprosto prirodzené. A môžu oni robiť, čo chcú, môžu zakazovať, môžu zákony príjmať a niečo. Ale vždy sa nájde nejaká alternatíva, nejaký kanál, najmä dneska v čase takýchto informačných technológií. To sa nedá jednoducho zastaviť. Čiže na potom, čo robia tí mainstreamoví mainstream, ja hovorím, že ich hlavná aktivita je čudovať sa. Oni sa furt len čudujú. že? Oni stále, oni niečo povedia, za dve hodiny sa ukáže, že to je úplný nezmysel, čo povedali. Potom to nejako kamuflujú, hej? Ano. Teraz utečenci. Pozriem sa na správy, že ani neviem, kde to bolo. Holič, redaktorka stojí, kamera a ona hovorí. A táto budova je pripravená pre všetkým pre matky s deťmi, hej? V tých davoch utečencov boli sami chlapi. Mm -hmm. Ale sami chlapi, tam ste nevideli jednu ženu, jedno dieťa. Ale ona povie, budova je pripravená pre matky s deťmi. Tak, tak to majú naplánované. No, tak teraz si tak poviete. Sú deťa, pripravení, že... že keby prišli aj matky s deťmi. Na to tak... sú také veci, to je až usmerné, <laughs> že, že Tak je tam tá neskúsenosť a je tam najmä, neviem, ja si nemyslím, že u týchto mladých ľudí je to nejaký zámer. Oni sú, ja si kladem otázku často, že či sú o tom naozaj presvedčení, alebo či to robia za to, že im dajú nejaký plat a že chcú žiť. Aj takéto prípady sú. Aj som stredol takých novinárov, keď mi doslova povedal pán Manaš, že som to napísal opačne, ako ste mi povedali, ale mám dve deti a musím z niečo žiť. Ani titul, nič neustalo jeho meno pod tým, čo urobil som na rozdiel. Takže. Tak my nestriháme že akože vám nič nebudeme zmazavať, čo ste povedali. Sám si zodpovedate za to, čo tu, čo tu hovoríte. A ja tiež za tie ja moje som. otázky. Ale celá som, som toto smerovala k tomu, že zase máme teda tú nejakú novú legislatívu. Neviem, či už je to schválené mm -hmm. alebo pripravené. Ktorá ide obmedzovať slobodu slova. A ja som teraz čítala taký, také zamyslenie. To bolo Zuzany Piusy, mm -hmm. a, ktorá sa pýta, že a kto bude hlídať hlidača. Dobre, to je dobrý názor. Kto ano, bude stanovovať, čo... Že je... názov, teda skrátka, niekto tam povie, že toto už nemôže byť a kto bude dohliadať no, na toho, čo... No však cenzúra, by... no, Tak Za starého no. režimu boli, oficiálne to zavolal úrad pre tlačanie informácií, to boli cenzorské orgány, ktoré povedali, toto môžete, to nemôžete. Uh -huh. Viete, čiže toto, čo sa teraz, ak sa to zavedie, ale čítal sa Niektoré politické vyjadrenia presne v, te, v, tomto, v tej intencii, že kto to bude stanovovať, mm -hmm. že či je to správne, či nesprávne. Ak sa to zavede, tak to je len dôkaz slabosti tých, čo nechcú diskutovať, že nemajú argumenty, že sa boja. To je ich prehra. To je čistá prehra, ak toto schvália, ešte sa budem čudovať, že kto bude za to lobovať, ak kto to bude zlobinovať. Mm -hmm. Lebo to je čistá prehra a to, potom musíte zaviesť cenzorský úrad, lebo inak, presne, vy musíte mať jasne povedané, toto môže, toto nemôže. No, tak to sa to názve úrad proti hoaxom. Úrad proti hoaxom, však to je cenzúra. No tak... No a to máte, viete, len teraz... Preto, preto začína, to tak si všímam, aj keď chodím po krajine, taký istý sentiment aj za tým starým režimom, čo je neuveriteľné. Ten spomienkový Že, optimizmus. Spomienkový optimizmus, ale a okrem iného, čo, čo sa týka médií alebo tej miery pretvárky, mm -hmm. aj v médiách, pretože za starého režimu bola cenzúra, každý novinár, každý spisovateľ vedel, odtiaľ to potiaľ môže ísť, ďalej nie. Áno. A dneska sme úplne, ak takýto zákon sa schváli, tak to je naprosto rovnaké, len s jedným veľkým rozdielom. Že za starého režimu sa nikto netváril, že je demokracia. Mm -hmm. Dneska vám tu každý rozpráva, že je demokracia, ale drž hubu a krok, lebo keď nie, tak pod oknom čakajú ďalší. Takže potom na čo sa tu hráme? No tak povedzme jasne, toto je. Ideme do smerom do totality, držte huby a krok, ideme do Orvela, mm -hmm. aby sme sa na to vedeli nachystať. Hej čo už si myslím, že ľudia tak začínajú pomaly vnímať, že pak to ak to povede. No tak... Ale keď to poviete, ste blázon. Mne sa to zdalo, že ideme do Orvela asi ne. druhý týždeň lockdownu. Lebo už tam začali vychádzať nejaké nezmyselné nariadenia a mne to ako nesedelo. Tak dobre, ale to máte vždy o tom, že vy keste, keď máte v rukách moc a médiá sú moc, obrovská moc samozrejme tak vás to zláka k zneužívaniu tej moci. Mm. To je úplne jasné. No ale od toho majú byť tie médiá práve ako strážcovia. Tak ale ja neviem, čo okrem iného aj preto nepozerám televízie, tieto, tieto to naozaj nepozerám. Lebo a ste hovorili, že vám povedal to... doktor či doktorka, že, sa vám aj napraví tlak. Áno, že sa vám nepozerá, aj tlak. Sa tlak, presne tak, mi a stúpol tlak a doktorka tak... Nemám vysoký tlak, ale vtedy... Nie, tak, tak ako... som myslela pre divákov, že keď áno, máte vysoký tlak... Áno, sú a rozhlasu, úplne nezmysly. Tak nehovorím, že všetko sú nezmysly, mm. samozrejme, ale čo sa týka tých kľúčových politických vecí, tak tam nerozoznávate už, čo je manipulácia, čo je. Ale ja si myslím, že každý z nás má to, čo mu sa hovorí emocia, že ľudia mnohokrát ani si to racionálne nevedia vysvetliť, ale ľudia tak nejako cítia, že toto není správne, že toto je mm. čo si, čo tomu môjmu srdcu, viete, tuto vo vnútri to neviete stráviť. Že tak, no a to ale nemôžete udržať, to tu môžete tlačiť, viete, ja vám, že pravda to je pravda je ako polistiren vy to budete držať ten, ten polystyrén pod vodou, ale jedného dňa sa tá ruka, ruka unaví. To je zákon, a ona vyplave na povrch. To píšete aj v tej knižke, a my sa k nej dostaneme, k tomu karnevalu to. kríz, lebo to, to je ako keby ste to naozaj že vymysleli pre, pre túto dobu. Je tam tak uh, veľa paralel uh, Je tej knihe o tejto dobe. Uh, na toto, ale mňa ešte zaujalo, vy ste teraz robili jeden rozhovor a ja som si tam všimla, že ste písali, uh, alebo ste povedali, že... A každý má, alebo každá krajina má takú vládu, ako si zaslúži. Hej. A aj ste v úvode spomínali tie voľby. A viete, tak mi to nápadlo, že keď som si všimla, že koľko stoja také primátorské voľby vo väčšom meste, mm -hmm. a sa to rádovo hýbe v 100 tisícoch, mm -hmm. Že 200-300 tisíc eur. Tak aj sebelepší človek s dobrými nápadmi, keby sa chcel vybrať na túto cestu, a tak jednoducho nebude mať na to peniaze. Že no tak dobre, ale vy teraz fakt hovoríte. Tak si toto zaslúžime? Teraz vy hovoríte to, čo aj v tej knihe hovorím, že načo sa tu uhaňame zákonmi, keď aj tak o všetkom rozhodujú peniaze, ale to nie je len na Slovensku, mm. to máte. Povedal by som v tej západnej materialistickej hey. civilizácii, aby som ja hovorím, že na východe je to diametrálne iné, ale predsa len. Ale teraz viete. Vy, vy mi kladete otázku, že ako sa to dá toto zmeniť. No tak samozrejme môžu politológovia diskutovať o zmene volebného systému, čo by bol prvý krok z hľadiska politologického alebo politického. Ano. Pretože nemôže sa stať potom to, čo som hovoril, že poslanca, ktorého vo vlastnej dedine nechcú, tak sa dostane do parlamentu. To je ten nonsens. Čiže to je to, že my sme jeden volebný obvod. Ale teraz nechcem toto rozeberať, hmm. ale ja chcem povedať, že naozaj je to v našich rukách. Každá vláda je natoľko... Zlá, nakoľko jej to občania umožňa uh -huh. a natoľko dobrá, nakoľko ju občania donúťa. A vy budete nútiť tú vládu len vtedy, teraz hovorím o mase voličov uh -huh. občanov, keď budete mať isté, vyznavať isté hodnoty. Uh -huh. To znamená, že keď... A tu nie je iná možnosť, len každý musí začať u seba a vy robíte záslužnú prácu, že troška šírite osvetu, že dávate priestor aj iným názorom a tak ďalej že tí ľudia, ja chápem, že ľudia chodia ráno do roboty, mamička s dieťatom do školky, potom rýchlo na, na Kuba, takže není čas proste ešte aj nad takýmito vecami ano. sa zamýšľať. A potom prídu voľby a povedia, aj, viete čo, bol toho a ona zvolí, lebo nemá kedy sa zamýšľať. Ale teraz ja hovorím o tej globálnej slovenskej, ale hovoríme o globálnej západnej civilizácii, o hodnotách, ktoré tu sú. Predsa, ja neviem, poviem konkrétne, píšem v kóde 7 o Butáne. V Butáne nepoznajú, čo je to očer, ošetrovanie člena rodiny, lebo keď mamička povie, ja mám chore dieťa, tak všetci jej veria. Mm -hmm. To je hodnota u nich základná. Tam keby raz zaklamala, tak sa spoločensky znemožní. Ano. U nás tu každý klame podvádza a pritom sa tvárime, že sme demokrati. Pričom ja hovorím, že demokracia je to, keď dodržuješ pravidla aj vtedy, keď ťa nevidia. Mm -hmm. Tam ju nevidia, ona povie. Ale nemôže si to dovoliť, záklamať, lebo celá spoločnosť žije, alebo sa snaží väčšinou žiť v pravde. Mm -hmm. Čiže my tu môžeme rozprávať. Ja som bol v politike. Tu vám hovorím, a to hovoríme na besedách. Zo 100 ľudí, keď mám v miestnosti 100 ľudí, a poviem, počúvajte, keby ste sa teraz 100, ako ste tu dostali do Národnej rady, tak vám garantujem, že 98 z vás sa prispôsobí a budete takí, ako tamtí. Mm -hmm. Pretože politika to je vír, ktorý vás alebo vťahne, alebo vymrští. Áno, aj. A vy keď si uvedomíte, nechcem to teraz rozobrať, nemáme čas, ale. Čiže keď my zvýšime naše hodnoty, a zažíval som to v parlamente neraz, že poslanci sa bavili medzi sebou a chlapi, ku to už nemôžeme spraviť, lebo to nás ľudia vyženú. Čiže oni vnímajú. Ale tie kritéria, ktoré nastavuje volič, sú jeho morálne, jeho hodnotové kritéria. Chodí vyvenčovať psa, prepačte moja žena, poctivo tie hovienka, zberáme, ale je tam pán, ktorý proste ešte sa kocha na tom, jak, ja si ho všímam, ako ho nikto nevidel, keď jeho pesto pustil. A on sa z toho raduje. Mm -hmm. No a to sú tak, toto sú tie situácie, v ktorých žijeme. Tak keď sa budeme dovtedy, kým sa budeme kochať, že ma nikto nevidel, že môj pesto pustil na chodník a ja som ich všetkých prekabátil, no tak potom sa môžeme stiažovať, že tu máme vládu, lebo to je o tom. Mm -hmm. Tak ale toto je práca na veľmi dlho. Toto, čo, to je, ako som že na veky vekov. Amen. Ešte, ešte teda, než prejdeme k tej knižke, som sa chcela spýtať, ako vy vnímate generáciu odrazne, že mladých ľudí ako novinárov, to, to už sme prebrali, ale tí mladí ľudia tým, že vlastne boli tie dva roky doma a nemali tie sociálne väzby. A dejú sa nám tu teraz naozaj že také čudné veci, že e, ja neviem, začínam si pripadať niekedy ako na divokom západe. E, jako ako myslíte, že tie... No vraždy. E, keď boli doma. A, s Osekerov, áno, samováž, behnú áno, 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 Do, jednoducho do školy. Teraz nedávny prípad. Že, kam toto celé vlastne... Viete čo, keby som bol ľubo bláha, tak poviem, toto za socializmu nebolo. Aha. A skutočne, toto za socializmu nebolo. Tá miera depresí a tieto všetké vraždy, samovraždy, toto jednoducho nebolo. Mm. Tým ja nehovorím, že socializmus bol úžasný samozrejme. Ja Ej. hovorím, že toto naozaj nebolo, lebo boli isté sociálne istoty a tak ďalej. No a ideme cestou, prosím vás pekne, tuto závraždia, tam dvoch chlapcov, tam piatich. No teraz to sekero tam došlo. A tento do zo ale proste, že v Amerike toho je toľko, že už o tom ani noviny nepíšu. Mm. Tam je to samozrejmosť. Bohužiaľ máme systém, ten, čo, sa, čo tu je u nás po 89. To je ten najdrsnejší, najnekompromisnejší kapitalizmus, aký je. Uh -huh. Lebo máte rôzne úrovne kapitalizmu samozrejme. Bol švédsky model Olafa Palmeho, čo bol pre mňa taký veľmi optimálny. Samozrejme, že sa dodržiavali nejaké hodnoty nejaké džentlmenské dohody atď. Toto, čo tu je dneska, toto je brutálne tvrdý kapitalizmus, ktorý nemôže takto fungovať. A to sú dôsledky. Tie deti, tak však sa pozrite pre Krista pána, že čo nám beží v televíziách. Ja, to je, nepozerám. No nie, teraz tie filmy a tak ďalej. Teraz som robil, tam sa to napísal, aby Švajčari nechceli veriť, ma oslovili ako jedno z 12 európskych autorov napísať esej o svojej krajine. Takým úsmeným spôsobom. A ja tam uvádzam, hovorím, že aká je kultúra u nás. Uvádzam, tam som vybral, otvoril som program televízie komerčnej, ľubovolný deň, od rána do noci, americké, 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 americké. Uh -huh. A nám rozprávajú, že za socializmu mali len sovietske filmy, sovietskú kultúru. Čo není pravda, samozrejme. A keď som to dal tým Švajčerom, tak oni vo Švajčiarsku neverili, že toto u vás beží v televíziách. No len toto beží. Uh -huh. A teraz si zoberte, koľko z toho máte agresie. Tam je všetko. Však už keď to hlásate, hlásate, akčný thriller. Všetko uh -huh. je akčné. Všetko Všetko je ano. boom, vraždy, rozbijania a tak ďalej. Aj. Ja si už teraz pripadám naozaj, ako keby som bol z minulého storočia, čo aj som. Čo No tak aj ale, aj, ale ja, dobre, ja a čo tí mladí sa... ľudia? Jak sa majú, podľa čo sa majú? Však tu nemáte, keď natočíte jeden pekný, príjemný film, Slovenská kinematografia, tie nové, mladé filmy sú podľa mňa veľmi príjemné, povodové, tak riešia problémy, ale mne to vyhovuje, že tam není toho toľko akčného, že tam není toľko toho zabíjania. No tak čo si majú, odkiaľ ten mladý človek má mať vzor? Rodičia na ňo nemajú čas, učiteľia sú nervózni všetci, majú malé platy, či majú to, ja neviem. No, tak východisko. Pozrite sa, je to skúška pre každého z tých mladých ľudí. Žijeme v tvrdých časoch a presadia sa len tí, ktorí tomu dokážu odoleť. Hej. Je mi to ľúto. Slabí ostanú na konci peletónu. Hm. Tak toto je. No a teda, knižka Karneval Chris, vy ste teraz posledné roky písali hlavne teda o inšpiratívnych osobnostiach, no, o Baťa, Baťovi, Štefanikovi Štefánik, alebo takéto uh, obutáne, no, a, a, posúkaj, o Butáne a o Altaji. A zrazu, Šubho, Karneval Chris, ideš do Bahna. Tak to, čo vás napadlo. <laughs> to, toto ste presne povedali, že som padol. Z tých nádherných, nádherná smrť Valta, všade som bol, nádherní ľudia, Bután, Kašmír a tak ďalej, a teraz bum toto. Padol som do bahna, mm -hmm. čo sa týka toho písania, ale môžem vám povedať, že som si povedal, že musíš to dať do knižky, mm -hmm. lebo toto, keď napíšeš do nejakej esej alebo novinárskeho útvaru, tak pozaj trošku bude iný, ano. to zanikne. Knižka predsa len troška dlhšie vydrží. Lebo to je taká absurdita, čo sa tu deje. Keď sa tu ľudia, ktorí sa priznajú k tomu, že sú podvodníci a, a nárokujú si viesť štát, vôbec im nedochádza, že, to je nejaká, že oni by mali byť nejaký vzor. Aj tu máte dôvod, keď si tí mladí ľudia povedia, tak takíto vagabundia, zlodeji sú v čele štátu, ano. tak potom aj ja môžem. o tom toto je. Tak som si povedal, napíšem to a navyše, alebo to bol taký, taký štartovný motiv, že som narazil na príbeh, veľmi zaujímavého muža, s ktorým sa poznám, bývalý, bývalý poslanec, muž, ktorý tam podtitul toho románu, ten román má dva podtitul jeden, venujem budúcim, ktorí to za nás všetko zaplatia alebo lebo to niekto zaplatí. Sa samozrejme zaplatí tu teraz, prepáčte, len no, to s tým súdeci, že tu to hovorí vláda, že ideme zastropovať ceny energii. Občan nevie, čo to je zastropovať. Zastropovať znamená, že povieme, že viac nebudeme dodávateľovi platiť. Ano. Ale ten rozdiel musíme zaplatiť, čiže na ten rozdiel si požičiame. Alebo Občan, vyzvierame. nebude to alebo vyzbierame. No ale už nemáme čo zbierať, tak si požičame. Čiže vládnuť tak a robiť fiskálnu politiku tak, že si stále požičiavam, to každý idiot dokáže. Však nakoniec náš minister aj povedal, že on tomu nerozumie. Však my sme jediný štát na svete, ktorý má ministra financí, ktorý povedal, že on tomu nerozumie. Čo možno aj slúži k úcti. Ani do banky tuším nechodí. To neviem. A tu no, som že narazil... o peniaze sa manželka stará, áno, by to povedal. Tu, áno, tu som narazil na príbeh muža, ktorý bol jeden z šiestich či siedmich Slovákov, ktorí našli odvahu a podpísali Chartu 77. Je to jediný poslanec, ktorý v 2004. hlasoval proti vstupu Slovenska do NATO. Je to bývalý poslanec Smeru, pán Bohumil Hanzel. S každým sa pohádal za starého režimu, s tými mocnými, za nového režimu, s jeho predsedom sa pohádal. Však tie kazy boli medializované. Ale není to teda jeho príbeh, je to tak na motív jeho príbehu. potrval mm -hmm. Potreboval som takéhoto kladného hrdinu sú tam zakomponované moje skúsenosti z politiky, z toho reálneho života. No a končí to v lete tento rok, čiže tam je všetko, tam je COVID, všetko tam je zakomponované. Ľudia to mohutne čítajú, z niektoré pasaže sú z toho úplne zdrvení, lebo viete, keď si vy, keď si to pozrite v správach, vypočujete, tak to nejak tak príde, odiť, ale keď to máte napísané pred sebou, si povedal, pre Krista pána, však to naozaj bolo tak. Alebo je tak. Ja som teda mala to šťastie, Kýby alebo ste to čítali, ako tak, uh, bolo mi cťou, že som v podstate mohla rukopis čítať. Ano. Teda bolo to vytlačené, nebolo to na čisté rukou písané, ale ešte predtým, než to išlo do tlače. A naozaj tá knižka ma prekvapila v tých aspektoch, že to, to nie je len také, že o tých minulých vládach, ale tam je to vlastne to prekročenie do tej, do tej súčasnosti. Do súčasnosti. A to, keď si človek číta, tak naozaj, neviem, čo si Tak tu sa, viete, tu sa radujú, lebo už sa to tak rozširuje, že aká to je kniha, že to je drsné. <sík> tak smeráci sa radujú, že nakladám Matovičovi, Matovičovi si sa radujú, že nakladám Ficovi, ja tam nakladám všetkým. Ano, ano. Tým mechanizmom politickým. Hej. Či tam je ten, onen alebo tamten, tie mechanizmy ostávajú. Politika je proste boj o moc. A keď bojujete hmot, tak používate mechanizmy akékoľvek. A nikto nerešpektuje to, čo som už povedal, že demokracia je o dodržávaní pravidel, aj keď vás nevidia. Oni si myslia, že oni keď sa z toho vyklúčkujú nejako obidú zákony, že akí sú úžasní. No nie sú úžasní. Každému sa to vráti. To tam je záver kníže. Každému sa to vráti. Ten zákon, čo dáš, to sa ti vráti, platí. A ako sa vám to písalo? Aké ste mali pri tom pocity, keď... Tak nebolo to nebolo to Baťa alebo Štefánik alebo Altaj alebo tie Kódy, alebo Velestúr. Hmm. Nebolo to poznášajúce, takto to poviem. nebolo to poznášajúce, ale myslím si, že to je veľmi potrebné. Uh -huh. A to je fajn, že vlastne chcete otvorať takéto témy, a chcete písať tak. o takýchto veciach, hlavne na človek vášho typu, lebo vy v podstate, keď vidíte von s knižkou, tak vy už máte toho svojho čítateľa, naozaj, že je, je vás Aha, veľa. Ta tak... Je veľa ľudí, ktorí vás čítajú a očakávajú tú knižku. Viete, smutné je to, že... Že napríklad som sa chcela spýtať, Ahoj. že v IKARE ako nemali s tým problém to vydať? Trošku. <laughs> nie, nie je s tou knižkou, ale niektoré témy sme predebatuvávali. Pred Dokonca môžem prezradiť, že čo sa týka niektorých pasáží, tak boli aj porady s právnikmi, aké to môže mať právne konsekvencie. Uh -huh. Až takto. Až tak, hej. Ale viete, ja som si hovoril, lebo toto je také voľné pokračovanie, čo sa týka tých mechanizmov boja o moc. Voľné pokračovanie môjho prvého románu z politiky Sezona potkano. Áno. A to bolo v čase, keď bola tá kauza gorila. A ja som si hovoril, to je taký škandál, taký pruser. Tak viac menej som to spracoval do romanovej podoby a som si hovoril, tak už páne, dúfam, že už nič horšieho nás nestihne a že už nebudem musieť také témy spracovať a, toto je, a teraz sme tam výrazne horšie oproti tomu, čo bolo mm. vtedy. Že preražame to dno. Tak ja neviem, však politika nemá dno, takže tam nemáte čo preražiť. <stevňujem> <zňujem> <tým> <tým> tak to ste pekli. Ale ja naozaj, že tú vnútornú radosť, tú vnútornú energiu mám z tých kníh, ktoré, ako hovorí Tomáš Baťa, že spisovateľ by mal písať len knihy, ktoré človeka povznášajú. Ale tak sú niekedy také obdobia. Toto vás nepoznesie, ale prefacká vás, to asi uvedomíte. Možno, že aj táto kniha prispie k tomu, že sa začnú ľudia zamýšľať nad svojimi hodnotami. Mhm. Ale o tých hodnotách sme sa bavili práve aj pri tej vašej knižke Tomáša Baťu. No. A nejak sme nepokročili na tom Slovensku. A to, nie je len, to nie je len na Slovensku. Viete, to je, toto v tomto materiálnom svete, dokedy, dokedy bude základným kritérium nášho spoločenského uplatnenia akceptácie to, koľko máš peňazí, majetku, aké máš konexy, aké máš kontakty, čo dokážeš vybaviť a tak ďalej. No tak táto naša spoločnosť sa neposunie. Však to, čo my teraz zažívame, z, ktoré súčasťou aj vojna na Ukrajine, toto je e, trpká fáza, ak nie záverečná fáza anglosaskej civilizácie. No bo, bohužiaľ je to tak. Bolo 26 veľkých civilizácií zdokumentovaných, každá začala, kulminovala, skončila. Áno. A toto... To ľudia tomu neveria. To... Znie to tak apokalypticky. Tak nemyslím, že teraz bude nejaké, že nejak skon... no, kto by si v kristových časoch myslel, že rímska ríša skončí, prosím vás. Hej. A skončil. Dnes máte pár stavieb koloseum a to sú spomienky na rímsku ríšu. Takže Hitler skončil, komunizmus skončil, všetko, všetko začne skončiť. To je zákon prírody. Hej, ale ľudia tomu nechcú veriť. <laughs> a niekedy sa aj pričinia o to, aby vlastne... A ľudia ani nemajú dôvod to analyzovať. Ľudia chcú dobre, radostne, pokiaľ možno pokojne žiť samozrejme. To není bežného človeka. Bežný človek chce mať radosť do života samozrejme. No a keď ju nemá, potom upadá do depiek, potom tie deti robia to, čo ste spomínali, keď hmm. vidia rodičia sú v depkách. Takže, ale východisko samozrejme je v každom z nás. Viete, keď my skončíme štúdium, či na stren, či na vysokej, a ideme do života, teraz tí mladí ľudia, s jediným cieľom, čo najrychlejšie mať, lebo kamarátka má také oblečenia, chce mať lepšie, ten chodí na dovolenku do Turecka, ale na Balaton, tak to musím zmeniť. Ano. Čiže stále súťažíme. My tu stále, veď ľudia majú stres z tej neustále súťaže. Uh -huh. Neustále tu vo všetkom súťažíme. A teraz si zoberte, pozrite si reklamu v televízii, tak to vás len nabada k súťaženiu. Hej. Kúp si toto, lebo to je lepšie ako tamto. A vôbec tá súťaživosť, my máme teraz ponovom doma sliepky? A ďalší ľudia sa namotivovali a tiež teda áno. majú sliepky a kuriny, to je taká nová no, zabavka. A súťaží sa, že koľko ktorá nesie. Viete, prvý. že my máme 6 sliepok a oni nám normálne nesú 5 a 6 vajec. A ako kamarátky, na no toľko nenesú a už, už tam je tá súťaž. Viete, že chcela som to trošičku ale, áno. No dobre, ale a toto, sme, to do toto sú naše hodnoty. Stále súťaží. A tvoja nesieš, A jak, že, že až 6. Koľko máš tých? No 6. Tak plňa normu, vedia o koho sú. No viete, okay, ale to je dobrý príklad. Nie taký trocha úsmevný, ale dobrý. Lebo tu teraz riešime ekologické problémy a všaké ekologické globálne fóra sú. Prosím vás pekne, kým bude fungovať tento systém tohoto barbarského kapitalizmu, je mi ľúto, to z keby hovoril Marx, ale toto je jednoducho fakt, kým toto bude existovať v tejto forme, tak sa budú rúbať lesy, znečistovať príroda, pokiaľ my budeme mať tie hodnoty súťažiť, súťažiť. To je o vašich vajíčkach. Áno. To je od tých vajíčkách. Tak ale ja za to nemôžem, že nesú No ja, ja nesúťažím. Akej som váš sused že druhé sliepky, ktoré nosú, nosia po dve vajce naraz. Takže... <súdňujem> Niekedy dá aj dvoje vajce. Joško, dobre sa s vami rozpráva. Mám to ale aj otázky od čítateľov, aby som Hej, teda nezabudla na ne. Povedeť, a, Mi my potom povedia, že si sa pýtala a hostia si sa neopýtala. Takže pýta sa náš čítateľ, posluchač, divák a nezdá sa vám, že sú niektoré udalosti, ako napríklad vražda dvoch mladých gejov, zneužívané politikmi a vyvíjajú také pnutie medzi ľuďmi? Dostal som takúto otázku, podľa mňa ďakujem. Vôbec nerozumiem, prečo sa ma niekto pýta na to, že čo hovorím na to, že zabili dvoch gejov. Nie, tak... Pýtajte sa ma, čo hovorím na to, že zabili dvoch mladých ľudí. Hej? Pretože mne je úplne jedno, či je niekto gay, alebo neni gej, či je niekto čierny alebo bielý, či je luterán, katolík, lebo ten hore tento nerozoznáva. Ten rozoznáva jediné, kto je dobrý a kto je zlý človek. To je celé. Čiže tu chcem povedať, idem mm -hmm. k tomu, k tomu podstatnému. A podstatnému. Áno, zneužíva sa to a robia sa fatálne chyby, pretože, ako som povedal, ja nevidím rozdiel v tom, že zabijú dvoch gejov a zabijú ožratý, zabije 5 iných mladých ľudí, a teraz prezidentka, prepačte, musím to povedať, som zachytil, že vy to zavesila LGBT zástavu na, po, teda na počas... No proste pri si zabitia tých dvoch chlapcov. No, tak dobre, ale veď tam týždeň predtým zabil nejakých piatich chlapcov, tak by sa patrilo aspoň čiernu zástavu dať na polžrdie. Viete, že toto už polarizuje. Hm? Že napríklad prezidentka sama delí spoločnosť prečo mne je sympatickejší zabitý gej, ako, ako, ako zabitý negej? Tak ono sa to hovorí, že tam to bola vyslovene vražda a hen to nebol úmysel, ten v tom aute, hey, sa okay, opíl, dobre. takže tak... je tam ten rozdiel, Čiže... ale skôr mňa zaujímalo to také, to, to pnutie, to, že ako je to kvázi až nadužívané, až to vlastne naozaj tú spoločnosť tak, tak rozdeluje, že už to tí ľudia akoby nechcú počúvať, že aj, aj takí, aj, ktorí v tejto otázke... A robia zlé, ja naozaj to už také oblíkané, že aj ja mám priateľov, ja mám veľmi dobrých priateľov, jo, vynikajúci ľudia, nedávam ich ja dopustiť. Tiež... A oni sami ich to mrzí, lebo im to nerobí dobre. Lebo v tej väčšinovej spoločnosti teraz, keď my budeme vytvárať nejaký nejaký ochranný plášť. Samozrejme, treba vyriešiť partnerské vzťahy, zákon, zákon a tak ďalej. Ale teraz, keď budeme ešte, nedá Boh nejak vyzvíjať, že gejovia, tých musíme chrániť, no tak tá väčšina spôsobuje. a oni si to odnesú, tí gejovia. To tak býva. Tak to býva, bohužiaľ. Takže. No, mám tu ďalšiu ťažkú otázku. Mňa by zaujímalo, ako prebiehajú doma debaty s cerou a zaťom, ktorý majú častokrát na niektoré témy teda tak iné nemáme... názory. Že či, či viete vlastne sa baviť v rešpekte aj o témach, ktoré vás rozdielujú? Myslím si, že v tomto by... Tak my sa nejak, viete, čo my máme toľko tém spoločných aj otužovať teraz raj chodíte. Otužovať spolo. chodíme, áno, musím povedať, že Adela sa dala, už aj Viktor bol v vode sa otužovať. Čiže máme, väčšinu máme takéto témy, normálne, čo sa v rodine rieši. Tak musím povedať, že ak Adela s Viktorom nevysedávajú, našak majú svoj život a tak. Áno. Takže raz za čas sa ukážu teraz aj dosť menej, lebo prerábajú byt, ktorý je nedaleko nášho domu, ale bývajú v meste, takže ani, ne, ani nechodia nejak okolo. Ale, ale toto myslím, že by sme mohli byť vzorom aj spoločnosti, mm -hmm. že ja poviem, oni poznajú môj názor, ja poznám ich názor, debatujeme, ale není tu v takom tomto, že teraz budeme, že sa nám bude rodina rozpadať kvôli nejakému covidu, ktorý tu možno už ani není. Hey. A, a kvôli vojne na Ukrajine, ktorá Verím tomu, že o, o nejaký krátky čas už nebude, viete. Lebo však si pamätám, jak sa hádali rodiny. Jedni boli za mečera, druhí proti mečera. Si mm -hmm. pamätame. Proste, si si dneska spomenie, že bol nejaký mečer. Mm -hmm. viete, že sú veci takéto, veci, by nás že, nemali rozdelovať. že to by nás nemalo rozdelovať. A tu zase musím povedať, fatálnu, osudovú, zlú atmosféru vytvárajú médiá. Médiá to mm -hmm. hecujú. Médiá to brutálne hecujú. A kto není, není, toho názoru, či sa týka tých, týchto tém, čo sme ja hovorili, alebo akékoľvek témy, tak už, už, je oktrojovaný, už je vy, vy, vypas, vysúvaný na okraj spoločnosti. A, potom ľudia ani, viete, ja hovorím, že Slováci, my, my máme, mentalitu mongolského koňa. No. To mi v Mongolsku mi povedali, že môžeš koňa donútiť prísť k vode, ale nedonútiš, ho, aby z tej vody pil. Mm -hmm. že my sa tu budeme všetci tváriť, že, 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 dobre, fajn, a, ale keď dojde nalámanie chleba, viete, ja si osobne myslím, napríklad aj tie prieskumy, čo sa robia, že tá opozícia, že má určite viacej percent, lebo keď za vami niekto príde a vy ste volič Fica. Hej? Teraz všetky médiá sú proti Ficovi. To je to isté, ak bol za Mečiara. Všetci ale... sa čudovali, že Mečiar mal pomaly 60%, lebo v prieskumoch to zďaleka tak nevychádzalo. ale kto vám povie, že budem voliť Mečiara, keď je atmosféra totálne proti Mečiarom? Áno. Ale... Viete, čiže to, toho, toho konia vy k tej vode donesete, ale on tú vodu piť nebude. On si bude aj tak voliť, ako chce. Za to plentov vás k tomu nikto nedonú. Ste sám. No. A tam ešte zatiaľ nie je kamera. <laughs> Čo viete? <laughs> A ešte tu mám takú fajn otázku. Vy ste viac ako 50 rokov žena. Ty, aký máte recept na šťastný dlhodobý vzťah? To je otázka sa na moju manželku. Je, ona, ona to. Viete, kuchčí. čo moja žena, áno, tak už viac sme ako 50 rokov spolu, 50 rokov žena, som šťastný, ľúbim svoju ženu, je to obdivodná žena. Samozrejme, že boli v tom manželstve nejaké nápeté situácie, tak, ale manželka to je možno taká rada. Ale nie len do manželstva, ale aj do vzťahov. Moja žena vždy hovorí, keď sa aj na toto pýtajú, ja som nemala žiadne očakávania. Mm -hmm. Automaticky zákonite, vy keď máte od toho partnera nejaké očakávania, ktoré sa nenaplnia, tak ste sklamaná. A to majú skoro všetci a preto je toľko rozdielov. Presne tak a potom hľadáte <laughs> naplnenie tých vašich očakávaní inde. Hej. A hľadáte u druhého, u tretieho, u piatého, stále sa vám to nenaplní. Hej. <hý> <hý> Čiže nemať očakávania a potom aj taký človek ako ja, bude pre vás dobrý. No. <hý> <hý> tak to ste. <hý> To zase takto asi ani nie je úplne. Nie, tak hlavne, samozrejme, viete, čo my s so oženou vieme debatovať? Ona má takéto, už viem, poznám to, že ona keď ma chce pochváliť, alebo uznať, alebo má dobrú náladu, tak ma oslovuje Jožiček. Počujete, teraz prezradzám veci, kto sa je, je Jožiček. Aha. Keď je taká neutrálna, tak mi hovorí Jojo, Jojo toto, ako... A keď je naštvaná, tak zásadne ma oslovuje Banaš. Banaš, počúvaj, toto zase. <laughs> Čiže to sú tri stupňa, už aj. viem podľa toho, ako ma oslovuje. Takže, čiže to je ďalšia rada. Zvolte si také odstupnutie uh -huh. si, ako sa oslovujete, aby ste vedeli. Takže nemáte očakávania. Aj. Sme sa trošku zmenili aj na manželskú poradňu, ale aj, aj toto aj. je veľmi dôležitá vec, lebo aj na toto sa aj treba aj. ako si odznova dívať v našej spoločnosti. To lebo to je podstatnejšia vec ako celá politika. Rozvodovosť tu máme, ja neviem, či už hádam aj 60%. Takže... Tak viete, čo to zase ja tak berem, hoci už som generačne starší, že ja neviem, tak dobre, že byť v manželstve, je to, je to, pre mňa je to výborná inštitúcia. Ale keď sú není nejaký dvaja... Väčšinou ste Jožiček. Väčšinou Jožiček. A keď sú není, že zosobášení, ale dokážu spolužiť. Samozrejme, tam už potom riešenie tých právnych otázok v prípade rozchodu je problémové, ale ja zase nemyslím, že v dnešných časoch je tá, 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 proste to klíše, že musia byť manželia, že to je nejaké, nejaké rozvíce. Keď sa majú radiť, tak sa môžu mať radi, aj keď sa nemajú. Jasné, a tak som myslela rozvodovosť, rozchodovosť. Jasné, áno, tie, z tých, ro, čo sa rozpady. Len potom z toho majú developery celkom radosť, lebo je, treba veľa bytov, viete, akože sa to stalo, tak akože dober, delí, sa to delí. To je dober, hej. A máme vlastne stály nedostatok. Môžeme stavať, koľko chceme. A teraz som videl, teraz som pochopil, že prečo sa toľko stalo. No, tak no. vidíte. No, tak zlo, som vás no, aj ja dneska zlo. niečo možno ako <laughs> priviedla na nejakú myšlienku, čo sa veľmi teším. Joško, veľmi si cením, že ste prišli. Ale Joško, vy viete, že nám hovorí Jojo, jo, Jožiček, Bána, že vy hovoríte Joško, to je štvrtá kategória. A aj sem tam mám aj Jozef hovorím. Tak, a Jozef. Ne? Áno, Joško, Jozef. A tak lebo blížime sa k záveru, tak som tak už zjemnila, Joško. Joško tak mi napadá, či chcete ešte našim divakom zanechať nejaký váš záverečný odkaz, niečo? Štátnický odkaz? Štát, nie, štátnický, áno, sa vás často ja pýtajú, že či budete kandidovať dostanem. na prezidenta. Ja za prezidenta? Áno, vraj nie. Veľa, veľa ma to ľudí nahovára, ma na to oslovujem, že aby som išiel kandidovať. <laughs> Ja na to hovorím, nemôžem ja robiť všetko v tomto štáte, to sa nedá. Áno, ale... <laughs> túto vašu odpoveď ano, poznám. Ale taký otázku. odkaz mám veľmi pekný a ja často ho používam. Ak som už povedal, rád chodím do Indie, do týchto východných destinácií a tam majú mnoho krásnych príslov, však všade aj my máme. Ale oni hovoria, a to je odkaz, keď ste chceli, do ktorej kamery sa mám pozrieť. Tu. Nakoniec sa všetko na dobre obráti, a keď sa neobráti, ešte nie je koniec. Tak to bolo krásne. Ďakujem ešte raz. A ja ďakujem za pozvanie. A vám, milí naši diváci, tiež želáme všetko dobré, aby sa vám darilo aj v tejto divnej dobe. Zoberte si možno k srdcu niektoré vyjadrenia a nápady, ktoré tu predostrel Jozef aj pre vaše vzťahy. A ja budem veľmi rada, keď si nás zapnete aj na budúce. A ak ste nám ešte nedali odber, ak tak urobíte. Zostaňte nám verní, ďakujeme a želám krásne dni.